Každý by si mal svojho vlastného psa vycvičiť sám. Nemal by vám ho cvičiť nikto iný, pretože potom sa môže stať, že bude poslúchať len toho druhého človeka a nie vás. Je to ale skutočne pravda? S týmto mýtom sa stretáme veľmi často, hlavne pri ľuďoch, ktorí sa rozhodujú, či dať ku nám psa na výcvik s ubytovaním, alebo radšej chodiť na individuálne lekcie. Väčšina ľudí si totižto myslí, že svojho psa si musia vycvičiť sami, aby ich skutočne poslúchal. Toto ale samozrejme nie je pravda. Je úplne jedno, kto psa vycvičí, pretože výcvik psa je v podstate vytváranie tzv. Podmieneného reflexu. Ak má pes tento reflex vytvorený, je úplne jedno, kto s ním bude naďalej ten reflex posilňovať. Je jedno, či to bude majiteľ, alebo či to bude cvičiteľ, prípadne niekto úplne iný. Samozrejme, za predpokladu, že daný človek bude vedieť, ako ďalej so psom postupovať. To znamená, že bude dodržiavať úplne rovnaký systém výcviku, v ktorom bol pes vycvičený. Preto absolútne nerozhoduje to, kto ten reflex u psa vytvorí, ale naopak to, kto ho bude udržiavať. Množstvo psov, ktorí už prešli našim výcvikom, sú toho jasným dôkazom, kedy aj po rokoch psík stále perfektne poslúcha svojho majiteľa, ktorého predtým mal doslova na háku, ale keďže sme zmenili celý systém výcviku a vytvorili podmienený reflex, majiteľ sa naučil, ako ten reflex udržiavať a všetko krásne funguje. Preto je absolútny nezmysel, že by si psa musel človek cvičiť sám. Kľudne môže psa vycvičiť niekto úplne iný, ale ak ten daný majiteľ bude svedomito dodržiavať celý systém výcviku, v ktorom bol pes cvičený, všetko bude nádherne fungovať aj dlhé roky po výcviku. Preto sa rozhodne nemusíte báť zveriť svojho psíka profesionálovi, ktorý vám ho vycvičí a vy ho následne len udržiavate po celý život v naučenej poslušnosti. Vyžaduje si to ale obrovskú dávku trpezlivosti a odhodlania. A ak ho máte, môžete si následne užívať dlhé roky spokojného života s vašim milovaným psom.